Počujete ma? Keď áno, tak čaute všetci, vítam vás z nového videa a dneska som znovu, ako môžete vidieť, na darka.cz. No, a čo budeme dneska robiť? Možno vidíte, že mám tu nejakú novú bejsku, presťahoval som sa na Maldivy a mám veľa lootu, hej. Dobre, tým, že som sa presťahoval na Maldivy, tak mám novú bejsu. Aj všetko to je nové. Takže tu mám nové ovce. A keď sa pýtate, že skáď mám toľko peňazí, je to jednoduché. Do čatu napíšte meno úkoly, choďte na toto fialové komunitní a vyberte sú nejaké. Ja teraz musím upeč 64 krát slepičí maso a 48 krát bramboru. Čiže zemiak a sliepku. No. Takže, keď si tu poodkladám, potriedím veci, čiže tu nejde iron, tu ide nejaké akasia drevo, nejaké akasia drevo, tu sú vzácne veci, kde sú mob dropy. Kde sú mob dropy? Mob dropy sú tu. Ako tých zlých mob dropy, myslím. No. Toto ide k orečkám. A toto je tam k nether veciam. A tu mám, do tejto tu čestky dám toto všetko. A ešte ku piesku dám piesok a zvyšok je trash. Môžem zvyšok vyhodiť. Dobre. No, taktiež som si tu robil aj armory moje. Ako použil som na to 3, 4, 5, 6, 7, 8 diablokov. Hej. Dobre. Ale okrem toho bývam na Maldivách, lebo je to krásne súostrovie. A asi idem hore a idem vám ukázať môj nový shop na meno PV Vlajky. Môžete tam kľudne pozrieť a tu nás predá napríklad estónska, tu na ukrajinská, talianská, slovenský znak, rakúska, Jamajka, Brazília, Argentína, ako môžete vidieť. A ešte ideme do druhého shopu môjho. A tu spredáva veľa vecí tiež. Ja si tady zoberiem stack zemiakov, keď to nebude vadiť. Nie, počkaj, stačí mi 48 vlastne. Takže mám tu lomené home domov. A idem dole. Berem si asi jeden klobúk, použijem. Why not? A idem hore do PC dať vypäť zemiaky. Môžem teoreticky aj toto použiť, keď tu bude dostatok. Keď nie, tak sa mi tu nepáčia tie akacia stromy. Tu už by mal byť dostatok ešte pre istotu. Už vážne mal byť dostatok. No. Takže ešte som aj nepovedal, že čo dneska chcem robiť. Dneska by som veľmi rád išiel sa pozrieť a plniť nejaké úkoly. Takže lomeno úkoly. Čiže rovno si môžem zrušiť tento úkol, lebo to bude nuda. Trošku je úkol. Dobre, zrušiť a sa môže vypäť tak či tak. Dobre, takže meno PV Villager. A trošku zaujímavý úkol, hej. Ideme plniť. Trochu zaujímavý úkol. Dobyvateľ. Prosím, nehejte ma za to. To iba mobovia z Minecraftu, ja neviem, že ani tak to vidí. Dobre, to je jedno. Ja teraz zabijem.
nie zabijem, ale zbavím životu 100 dedinčanov, aby som vlastne dostal 2200 peňazí. Ešte dedinčania mi to samozrejme dovolili, ne? Dobre, keď tu je 6 egov, tak to mám dovolené, keď 7 nie. Super, všetci vidia, že to je 6. Takže môžem ich zbavovať života. Meno ešte koľko potrebujem. Ešte som ja v tretine. Nechcem toľko bez času zbavovať života. Oj, typek tu má veľkú farmu. Dobre. Možno to aj býva, to si urobil XP farmu, kto vie. Jaké sú výške? 65, čiže taká basic výška. Takže typek býva pod zemou asi. Dobre, to je jedno. Lebo ja zatiaľ sa idem pozrieť napríklad tu na do tejto tu XP farmy, čo je tu. Cave Spider. No, Cave Spider veľmi nechcem. A na čo mi je Cave Spider, to tiež neviem. Takže idem ešte pozrieť úkoly. A ešte potrebujem zbaviť života. Nie! Už iba v polke som. Video bude dole. Meno úkoly, počkajte. Koľko úkolov splním? Tento? A z tých, čo tu vidím. Ja. Ťažké úkoly zostaví. Tak ešte skúsim aspoň na 10 000 dostať XPčka a splním to vo skrine. No. Kamuž, to je ako otrávne. Meno úkoly, stále pozriem do úkolu, hej. 70, ešte 30. Ešte jedno, okolo 1/3. Takže ideme na to. To bude na veľa Onyx, nebudem môcť poslať CV. To budem musieť rozstriávať. How sad, nie? Dobre. Ináč, tak som o tom rozmýšľal. Napíšte, že akú hru by som mal skúsiť do komentárov. Ja veľmi rád skúsim hociakú hru. Napíšte akú, môže to byť niečo na Robloxe, môže to byť Brawl Stars, alebo ja neviem čo, ale veľmi rád by som niečo vyskúšal. Ja som Brawl Stars hral a mám tam dosť trofejí. Čiže keby ste to chceli, napíšte do komentárov, chcem Brawl Stars a ja to veľmi rád urobím. A jej, mám úkol dobyvateľ! Meno PV Gold XP. A teraz si trošku počkáme. Mám zatvárať vrátka. Keď sem toto. No dobre, kusom sa tleskal a teraz idem už vážne získavať XPčka. Oj, Pikego to držal, Event Bad nás vyhral 40 kreditov. Neviem, že to je FG good. Nevyznám sa do cien, napíšte do komentárov. A ináč, ja by som chcel aj predať Mace. Keby takto mal záujem o Mace alebo Trident, obidve bez enchantov, tak mi napíšte to, hej. Oj, VIP asi 7 dní. Oj, ešte lepšie VIP. Super. Mohol by odať ako mňa, nemyslíte? Meno úkoly. A koľko mám XPčok? 8000, a to tak to ma zadu hituje. Nie, 8000 XPčok mám. A taktiež by som chcel robiť video, ako idem na veľký nákup na tomto serveri. Ale neviem kedy, musíte mi napísať do komentárov, že či by ste to chceli teraz, alebo trochu neskôr.
že si mal na farme 40 000 a robí to napríklad s kolesom šťastia alebo z ChatGPT, že mi napíše, že čo mám kúpiť, jednotku, dvojku alebo trojku. A môžeme ísť dokončiť tento úkol. Sus. A lomeno úkoly už mám 8774, či jak to bolo? Či 8747, dač z tých dvoch. Ojoj, plné hopry. Dobre. Takže aj potom ešte by som chcel ísť domov teraz a tak dáme RCPčko a ojojoj, some type of base is here. Taký Dodo CZ Maresku. Dobre, takže toto barzne môžem vyučiť, usádne. No ale tu už reska není. Oj, this looks sick. Lomeno res, tp, a idem na res, frr. Dobre, to je teraz jedno, lebo ja teraz chcem ísť domov. Oj, there isn't res. Oh, there is house out. Dobre, takže lomeno home, domov a som doma. Dobre, chcel by som ukázať, že jak blízko to mám do Indie. What is this thing doing here? Taký súdomček. Neviem, čo ten súdomček robí, ale je mi to pomerne jedno. Ale tu už to vyzerá lepšie. Trošku lepšie. Ešte to nemá resku. Tak toto musel hrať 10 mesiacov dozadu. Si myslím, že už vyzerá kúšťok zničenie. Zlaté kary. No. Keď sa to tak pozriem, vyzerá to sick. Ojoj, čo on z tmavého dubu má v sebe nejaký loot z tmavého dubu. Z tmavého dubu to veľmi loot nie je, ale furt v sebe má loot a vyvrcholením dnešného videa bude, že do minúty musím si v shope dačo kúpiť. Dobre. Berete? Ponuku. Nie. Na kúp. Meno kúp. V kúpe musím dačo kúpiť do minúty 3, 4. Ideme na to. Nemá tu dia. Čo kúpim? Dobre, čas mám, ja si myslím, že asi by som mohol kúpiť všetko pečené bravčové. A teraz ísť domov, aby som si to pečené bravčové uložil. Kde je môj koník? Where is my horse? Bro, where is my horse? Co som mu chcel urobiť maštáľ, ale očividne sa niekde strátil. Á, tu je on. Bro, mám pre teba maštáľ, hej? Si to bude páčiť, 100% si to bude páčiť. Hej? Ideš nu? A to je maštáľ pre teba. Si zostal čisto maštáľ pre teba, hej? A máš tu aj armor, super. Čiže týmto by som rád ukončil video, dúfam, že sa vám páčilo.
Keď áno, tak nezabudnite dať like a odber. Majte sa do ďalšieho videa. Čau.